Milí chlapci a děvčata, milí bratia a sestry. Před časem jsem mal možnost vidět namalovaný obraz, na kterém byla znázorněná lodička, rozbúrené more, učeníci, kteří v loďke plný strachu budia Ježíša, který v něj spí. Pod obrazem byla jedna myšlienka. Kdo spí? Boh či naša viera? Prechádzame v živote rôznymi obdobiami, v ktorých máme možnosť si dať odpoveď na túto otázku. Obyčajne sú to tie chvíle, v ktorých sa možno cítime ako na rozbúrenom mori, kde ide o život. Sú to okolnosti a situácie v živote, ktoré nemáme pod svojou kontrolou, ktoré sa vymykajú z možností ľudsky ich vyriešiť. A vtedy sa dotýkame tajomstva. Tajomstva, v ktorom na jednej strane veríme, že Boh je s nami a že nám pomôže, a na druhej strane sa dotýkame tajomstva, v ktorom cítime, že spí. Že nekoná. Že nás necháva samých na seba. V takejto chvíli oddať sa tomu tajomstvu znamená pre nás krok do tmy, do neistoty, krok viery. Pri prvom dnešnom čítaní nám Boží autor predkladá hrdinou viery. Abraham, ktorý dostal výzvu od Pána, aby šiel z Úru Chaldejského do krajiny, ktorú mu pripravil Boh. Preň ho neznámej. Nikdy v nej nebol. Nikdy ho nenavštívil. Nemal v nej žiadne istoty. Vopred slúbené, či skúsenosťou overené. Ale bola to jednoducho výzva: opusť a choď. Možno na jeho vek, a zda v tých dňoch už mohol mať 70 či 80 rokov, by sme si mohli povedať, už mu to asi nemyslí. A Abraham šiel. Až keď urobil prvý krok, respektíve až keď opustil istoty a prichádzal do krajiny, ktorú mu naozaj Pán pripravil, pozoroval, že je s ním a že sa o ňou stará. V tej dopoludnejšej téme som zdôrazňoval tie slova Matky Božej: urobte všetko, čo vám povie. Pre nás vnímať tento Boží hlas a odpovedať naň je neraz ten krok do neznáma, len krok vo viere. Až keď ho urobím, môžem následne vidieť, ako Boh riadi a vedie náš život. Jeden z tých hrdinov viery je aj dnešný svetec, svätý Ján Bosko. Ako 12-ročný, 9-ročný, už prvýkrát zachytí Pánové oslovenie, a bolo to len cez sen, kde vidí, ako Boh ho pozýva k povolaniu starať sa o opustenú, tak povediac, bezprízornú mládež. Mohli by sme si povedať, no 12-ročný chlapec, tomu sa všeličo sníva. Don Bosco to, čo videl v tomto sne, považoval za prorocké pre svoj život.
A začal to aj naplňať, uskutočňovať medzi svojimi rovesníkmi. A čo je zvláštne, keď mal 73 rokov a bol už v čase, keď si ho ide Pán povolať k sebe, ako starec povie, všetko, čo sa mi snívalo ako 9-ročnému, sa do detailov splnilo. Nie preto, že Boh mu v sne nalinajkoval život, ako ho má žiť, ale preto, že uveril. Pretože uveril vo vznešené povolanie a vznešené poslanie, ktoré má v sebe prijať, keď ide o dobro a záchranu duši. Poznáme aj jeho životné heslo, ktoré mal niekedy v tých miestach, kde sa zdržiaval, napísané aj na stene. Daj mi duše a všetko ostatné si vezmi. To bola idea, to bola myšlienka, ktorú v svojom srdci mal stále živú a ktorej bol celý život verný. Napriek tomu, že prešiel tiež obdobiami búrok, možno až hromobitia či zemetrasení, kedy aj dielo, ktoré začínal, sa niekoľkokrát muselo skloniť pred zlobou, či démonskou, či ľudskou, ktorá ho chcela ničiť. Ale nikdy sa nevzdal. Bol silný vo viere a verný k tomu, čo mu ho Boh povolal. Človek bez viery vie uskutočniť aj neraz veľké veci, ale vytrvalosť v nich dáva človekovi len milosť viery. Samozrejme, aby som mohol byť vnútorne presvedčený o tom, že čo mám robiť, je Božie a sveté, potrebujem tú citlivosť, tú vnímavosť na Pánovho ducha, ktorý ma o tom môže vyučovať a presviečať. Zaiste, veci či povzbudenia, ktoré môžeme urobiť prospech iných, nás neraz stávajú do situácií, ktorých sa akosi bojíme do nich vstúpiť. Lebo zápas vo viere je vždy aj zápasom proti strachu. Hovorí sa, že strach, ktorý cítime v istých chvíľach, keď máme niečo vykonať a nikdy sme to nerobili, alebo nikdy sme sa na to neodvážili, tento strach je cena za rast vo viere. To znamená, ako si prekročiť tie svoje pocity, nemožnosti a vstúpiť do tmy v dôvere, že Boh nám pomôže a postará sa. V Písmo svätom sa hovorí, že nájdeme niekoľko povzbudení, kde nás sám Pán pobáda k tomu, aby sme vtedy, keď sa chvejeme a máme strach, aby sme sa nebáli. Aby sme uverili, neboj sa, len ver, neboj sa, len poď. Niekto si dal vraj námahu a spočítal, koľko je takýchto povzbudení v Biblii a napočítal, že 366 krát nám Boh hovorí, neboj sa. To znamená na každý deň, čo na každý deň, ešte aj na priestupný rok, počíta s tým, aby sme sa nebáli a dôverovali. Neboj sa, len ver a poď. Pokiaľ človek vykročí, potom vidí, že Boh sa stará. Spomínam si na také začiatky mojej duchovnej cesty, kde som sa stretol so svojím duchovným otcom, a som mu vyjadroval tú túžbu, že by som sa rád niekedy stal kňazom. A on mi na to dal jednu otázku. A privádzaš niekoho k Ježišovi? Ešte to doplnil. A učíš niekoho katechizmus? Vtedy, keď som to počul, si hovorím, no,
nie len, že neučím, ani nikoho neprivádzam k Ježišovi, ale ani to nemám odvahu urobiť. Veď sám, ak by som to mal robiť, by som ten katechizmus musel vedieť. A to neviem. Keď sme sa rozchádzali, mi povedal, ak chceš prísť za mnou na budúce, bolo by dobré, keby si aspoň jedného mládenca učil katechizmus. Keď sme sa rozišli, v duchu som si myslel, už sa nestretneme. Ale po tom odchode mi to stále vrtalo hlavou a rozmýšľal som, ako na to, kde začať, s kým, veď som to nikdy nerobil. Ani mi na tom nejak zvlášť nezáležalo. V tom čase som býval v podnajme v jednej rodine, kde asi na druhý deň alebo na tretí od toho nášho stretnutia s duchovným otcom pani domáca sa vrátila z roboty a mi hovorí, vieš, mám kolegyňu, ktorá má dvoch synov a majú sa pripraviť na birmovku a hľadá niekoho, kto by sa im venoval. V tej chvíli mi zasvietilo, tu je cesta. Sme sa stretli a začali sme sa venovať tej príprave. Pred každým stretnutím som sa naučil jednu časť katechizmu a keď sme boli spolu, tak som im ju odprednášal. Keď som nevedel, tak som ju dočítal a tak sme sa vlastne spolu učili. Ja hodinu pred nimi a oni hodinu so mnou. Ale o mesiac, keď som mal zastretnutie s týmto mojim duchovným otcom, som bol veľmi vďačný a aj šťastný v srdci, lebo som mu mohol povedať, otče, nie jedného, ale dvoch. Bol som veľký hrdina, ale v skutočnosti len vďaka zvláštnej milosti, ktorou mi Pán ukazoval, že to ide. Chcel by som naozaj podčiarknúť, aby sme to úsilie priviesť niekoho k Pánovi bližšie mali vo svojom srdci každodenne. Ja viem, že to nie je ľahké nadviazať už len prvý kontakt s niekým, keď vidíš, že sedíš s ním na jednom sedadle v autobuse, on má stále pred sebou svoj mobil a intenzívne pracuje. S niekým. Aby som ho vyrušil a spýtal sa ho, kam cestuje, niekedy nemám odvahu. A predsa sú to vzácne chvíle. Sú to vzácne príležitosti. Nájsť si nejakú tú spojnicu s blížnym. Svätý Don Bosco bol úžasný v tom, že práve toto bola tá cesta, cez ktorú si získaval chlapcov. Sa spomína to začiatočné jeho vonkajšie dielo, že vzniklo z takej paradoxnej situácie. Chlapci sa naháňali a jeden z nich sa prišiel schovať do kostolnej zakristie. A on sa práve chystal na svätú omšu. A keď videl, že tento chlapec udýchčaný prišiel do zákristie, nikdy tam asi ani nebol, a kostolník sa ho hneď pýta, že ak nevieš ministrovať, choď von. Don Bosco sa ho zastal a hovorí, to je môj priateľ, nechajte ho. A malý dialog, veľmi zrozumiteľný. Ako sa voláš? Bartolomej. Ako sa volá tvoj otec? Už nemám otca. A mama? Aj mama zomrela. A chodíš na svätú omšu do kostola? Nikdy som tu nebol. A vieš pískať? Viem. A mali spoločnú reč. Počkal ho po svätej omši a Don Bosco hovorí, vtedy som cítil, že to dielo, ktoré Boh vložil do môjho srdca vo sne, sa začína naplňať. To bol prvý z tých chlapcov, ktorých neskôr boli tisíce. Cez jeho mnohých duchovných synov. Dodnes.
Ano, Božie dielo vzniká ako horčičné zrnko, ktoré je zasiaté do zeme, malé, nenápadné a zda neviditeľné, ale vyrastie z neho nádherný strom, keď človek spolupracuje s milosťou a keď má vieru. Keď má vieru, keď má v sebe stále v srdci to živé, neboj sa, len ver. Amen.